Začnem ja. Dobrý deň, vítajte ešte raz na pôde úradu BURSIK. Na dnešnej tlačovej konferencii, ktorej témou je absolútne transparentné vysvetliť všetky tie medializované tzv. Pochybnosti a ja neviem, tú vyrobenú kauzu ohľadom rekonštrukcie ciest BURSIK, ktorá teraz nedávno prebehla v júni. Pretože z nášho pohľadu sme absolútne nič neporušili a všetko bolo spravené v najväčšej miere transparentnosti, tak ako to len v súčasnej legislatívnej situácii v Slovenskej republike urobené môže byť. Verejné obstarávanie na opravu a rekonštrukciu ciest 2. a 3. triedy bolo realizované prostredníctvom elektronického trhoviska v zmysle paragrafu 109 odsek 5 zákona číslo 343/2015 o verejnom obstarávaní. Elektronické trhovisko zriadil minister vnútra Robert Kaliňák a náklady na jeho zriadenie a prevádzku do súčasného dňa presiahli 5 miliónov eur. To znamená, my sme nielen v tomto roku, ale aj v tých predošlých obstarávaniach na opravu ciest využili štátom zriadený elektronický systém, ktorého úlohou je zabezpečiť čo najväčšiu mieru transparentnosti, efektívnosti a tým samozrejme aj vylúčiť akékoľvek možnosti korupcie alebo nejakého ovplyvňovania výsledku súťaže. V tejto súvislosti je možno zaujímavá myšlienka, že kým v predošlých rokoch, kde sme to robili absolútne rovnakým spôsobom, s tým nebol najmenší problém, tak teraz, možno preto, že je to volebný rok, sa zrazu vyskytli veľmi pochybné okolnosti súvisiace s víťazom 8 alebo 9 úsekov v tejto súťaže. Išlo o tú firmu Renomont Profi, spoločnosť s ručením obmedzeným, ktorá doteraz v Banskobystrickom samosprávnom kraji v tomto volebnom období nezískala ani jednu jedinú zákazku. Teraz vyhrala, 8 alebo 9 tých úsekov, ale práve vďaka tomu, že to bolo realizované prostredníctvom elektronického trhoviska, tak nie je možné túto firmu spájať ani so mnou ako osobou predsedu, ani s riaditeľom úradu, ani s inými ďalšími zamestnancami, pretože elektronické trhovisko a priebeh súťaží v ňom nevie nikto z nás ovplyvniť. Práve preto som veľmi rád, že sme sa rozhodli aj pri tejto súťaži o túto formu verejného obstarávania a nie o ten, nazvem to, tradičný štandardný obálkový systém, pretože ak by takéto výsledky vyšli v obálkovom systéme, tak potom by ste sa mohli naozaj oprávnene pýtať, že či tam nebola nejaká korupcia alebo nejaké ovplyvňovanie. Keďže je to však výsledok elektronického trhoviska a súťaže v ňom, tak vaše otázky môžu byť samozrejme oprávnené na mieste, ale musia smerovať na elektronické trhovisko a ľudí, ktorí za ním stojí. Pretože ak niekto zlyhal a niekto v súčasnosti umožňuje vyhrať súťaže na opravy ciest aj firmám, ktoré jednoducho tieto realizácie nakoniec nevedia zvládnuť, tak je to problém elektronického trhoviska. Tento príklad odhalil zaujímavú vec. Štátom zriadený systém na verejné obstarávanie umožňuje, aby teoreticky súťaž na opravu ciest vyhrala kadernícka alebo kozmetická firma, ktorá sa proste do toho systému prihlásia, ktorá deklaruje, že tie zákazky zvládne. Pre nás je to ale veľmi nepríjemná situácia, pretože my budeme musieť opakovať súťaže a ja po tomto všetkom začínam mať pocit, že celé toto bolo nejakým spôsobom naplánované a nachystané s jedným jediným cieľom. Zabrániť realizácii oprav ciest 2. a 3. triedy v Banskobystrickom samosprávnom kraji práve teraz vo volebnom roku. A viem si predstaviť potom tie
titulky v médiách. Banskobystrický kraj napriek tomu, že má peniaze z prebytkového rozpočtu, neopravuje cesty. Pretože, uznajte sami, nemôžeme mať z tejto situácie absolútne žiadne výhody. Nejaká firma, ktorú sme doteraz nikto z nás nevidel, vyhrá v štátnom systéme 9 z 15 alebo zo 14 úsekov a následne zo všetkých 9 úsekov odstúpi. Zo všetkých 9 úsekov totiž firma Renomont Profi SRO už odstúpila. Pre nás je len jediný dopad. Nutnosť opakovať súťaž. A môžeme teraz len hádať a tipovať, či vďaka nedokonalosti tohto štátneho systému na verejné obstarávanie elektronického trhoviska nedôjde opäť k takýmto, nazvem to, odpásovým modelom. Takže z mojej strany na začiatok asi toľko, doplní ma pán riaditeľ, doplní ma pán poslanec a potom bude priestor aj naše otázky. Dobrý deň, ja by som sa chcel ešte vyjadriť tej často opakované otázke, či tá lehota 3 respektíve 5 dní bola primeraná. Verejné obstarávanie trvá 5 kalendárnych dní. Možno sa to pre laikov zdá byť krátka doba, ale je to úplne štandardne používaná lehota v prípade takýchto súťaží, pretože pri úsekových rekonštrukciách ciest firmy nechodia, drvivá väčšina firm nechodí robiť ubliadky. Tieto súťaže sa naceňujú podľa výkazu výmer, to znamená, firma má presne zadané v projekte, čo má spraviť a ten projekt je garanciou toho, že tá cesta bude upravená dobre. Takéto lehoty, termíny sa používajú úplne štandardne aj v iných súťažiach, používajú iné inštitúcie, iné mestá, iné kraje. Použili sme ich my po minulé roky, bolo to úplne v poriadku, podarilo sa nám ušetriť tam rádovo milióny eur a ako spomínal predseda, doteraz tým nebol nejaký problém, len tento rok, pár mesiacov pred voľbami, to začne nejako spochybňovať. Toľko z mojej strany, prosím ešte pána podpredsedu predstavenstva Banskobystrickej regionálnej správy ciest, aby doplnil údaje o prieskume trhu. Tak okrem toho, že vlastne bolo okolo 1900 firiem, alebo 1900 firiem dostalo elektronicky priamo informáciu k sebe na mail, že táto súťaž bude prebiehať. A to si myslím, že je dostatočný počet firiem. Bol ešte predtým robený prieskum trhu, kde sa tie najväčšie firmy, ktoré pre nás takedy robili, oslovili, aby nám posielali ponuky. To znamená, že firmy mali dostatok času na to, aby vedeli, že takáto súťaž bude, že niečo také bude prebiehať. Čo sa týka, že aby sa zoznámili s úsekmi, nikdy sa to tak nerobilo. S úsekmi sa oznamuje vtedy, keď sa úsek odozdáva. Keď sa niečo zistí na mieste, čo je iné, ako chceme robiť, tak potom sa to buď rieši dodatkom, alebo tá časť práce sa nekoná. To znamená, až vtedy sa ten zhotoviteľ zoznamuje s tým úsekom, keď sa mu odozdáva úsek. Presne podľa zmluvy, ktoré vlastne vygeneruje EKS. Aby som ešte upravil presne, firma Renomont Profi SRO oficiálne, mám to tu, sa zdala písomne 6 úsekov z 9 a 3 volali včera, že prídu pondelok sa zdať aj tých 3. Proste nezískali nikoho, kto by to asi pre nich robil, mne z toho vyplýva. Možno kvôli mediálnemu tlaku, alebo možno bolo niečo za tým iné. Ale po technickej stránke každý rok, alebo aj viackrát do roka robíme presne týmto istým systémom. To znamená, nerobí sa iný systém. Ja si myslím, že urobenie nového koberca je bežne dostupná služba. V našom kraji to robí možno desiatky firiem, ktoré tu majú sídlo, nemajú, ale proste tu robia. To znamená, že každý rok sa takto robí aj v iných krajoch, v iných spoločnostiach, mestách, obciach. Nič na tom nevidím zlé. Je to vlastne elektronický systém. Týmto systémom sme ušetrili, ako bola pán riaditeľ, pán predseda, niekoľko miliónov hneď pri poslednej akcii.